Vážení diváci, vítám vás u dalšího dílu rozhovorů Britských listů. Dnes jsme v Bratislavě u filozofa Borise Zaly, se kterým jsme už jeden díl rozhovorů Britských listů natočili a jsme přímo v jeho pracovně u dalšího pokračování. A rovnou začneme jednou otázkou. Boris Zala, dlouholetý bývalý člen strany Smer, současného populistického premiéra slovenského Roberta Fica, tak se s námi hovořilo o změně v diskurzu Roberta Fica. A já se ho rovnou zeptám, jestli od té doby, co jsme spolu hovořili, tak došlo k několika událostem, zejména k několika týdennímu blokování 18. sankčního protiruského balíčku Evropské unie ze strany Roberta Fica. A já bych asi rovnou začal tím, že se zeptám, jestli si Boris Zala myslí, že tady to Ficovo blokování sankčního balíčku, nakonec bylo schváleno, tak jestli nějakým způsobem může indikovat další radikalizaci postojů Roberta Fica, zejména jakoby proti unijním směrem, anebo jestli to z jeho strany byl dopředu propočítaný kalkul, jehož hlavním smyslem bylo nějakým způsobem radikalizovat možná vlastní elektorát Smeru, který už dnes je hodně závislý na anti-establishmentových hlasech. No, ťažko rozanalizujeme celú taktiku a stratégiu Roberta Fica. Treba povedať ale to, čo ste naznačili. Hral vždycky tu samozrejme túto dvojitú hru, pretože stalo sa mu to v jeho politickom vývoji, že napokon on vždycky bol veľmi výrazne za Európsku úniu, však si pamätáme ešte pred nejakými rokmi chceli ísť do jadra Európskej únie, patril medzi ľudí, ktorých šéf Európskej komisie Juncker, bol som pritom prítomný, ktorých pokladal za svojich najbližších spolupracovníkov, pokladal Roberta Fica za svoju predĺženú ruku vo V4 v tom čase. Robert Fico si naplno uvedomuje závislosť Slovenskej republiky a jej nielen ekonomického, ale aj sociálneho rozvoja od začlenenia v Európskej únii. To je jedna stránka veci. V tom je racionálny politik. Na druhej strane si ale uvedomuje, že v rámci Slovenskej republiky mu ostalo voličstvo, ktoré je vo vzťahu k Európskej únii skeptické, alebo je skôr, tak to poviem, protibruselské. No a samozrejme teda Robert Fico túto hru hrá, ale povedal by som, že z istého pohľadu mu aj vyhovuje, pretože môže situovať samého seba do polohy suverenistu, ktorý je vlastne ten, ktorý sa ukazuje pred voličstvom ako ochránca Slovenska pred neoprávnenými zásahmi alebo politikmi Bruselu. Čiže vlastne mu to vyhovuje, lebo sa tým istým spôsobom stáva akoby národným hrdinom. Lebo dneska sa môžete stať národným hrdinom len v boji proti Bruselu. Iná cesta neexistuje. Teda existuje napríklad nemecký aj konzervatívny, vyslovene konzervatívny politik Merz si uvedomil, že stať sa aj nemeckým hrdinom sa dá len tým, že budem tvrdo proeurópsky a opačne budem presadzovať silnú integráciu Nemecka nielen do Európskej únie, ale integrácii Európskej únie ako celok. To sú dve rozdielne teda polohy. Čiže, no a teda poviem tu úplne tretiu, poslednú. Robert Fico si samozrejme tým zápasom okolo toho 18. balíka chcel v Európskej komisii aj urobiť isté otvorené dvere pre riešenie určitých problémov, ktoré by mohli, povedzme, v energetike nastať. A jednu z nich vidím aj to napríklad, že veľmi chce stavať tú atómku. Chce to robiť s Američanmi, tú atómku. Tu tiež vidíme, že teda není ten jeho protizápadný, ako to novinári často píšu, taký jednoznačný. Ale na to potrebuje schválenie Európskou komisiou. A videli sme posledné dni, že mu to Európska komisia schválila, čo nie je v prípade jadrovej energetiky také jednoduché. Takže možná ještě když bych u té otázky měl setrvat, se zeptal, myslíte si, že tam tedy na jedné straně skutečně může být autentický ideologický rozměr, kdy se vlastně Robert Fico, bývalý sociální demokrat, našel v národním konzervatismu,
A nebo to je opravdu veskrze pragmatický postoj mocenský, kdy vlastně, když se dneska podíváme na Spojené státy americké, tak administrativa Donalda Trumpa je asi ta nejvíce národně konzervativní v dějinách Spojených států amerických. Áno, súhlasím s tou charakteristikou americkej administratívy a fakt to nie je len Trump, to je celá republikánska strana dneska, ktorá podľahla tomu MAGA hnutiu. To je taká, ja to nechcem psychologizovať a rozoberať Roberta Fica, ale zo znakov, ktoré mám už od jeho prvého prejavu po atentáte na ňo, potom prejav nasledoval na Devíne ten prvý, potom ďalšie prejavy, potom druhý prejav na Devíne a potom, možno sa k tomu ešte dostaneme, návrh na zmenu ústavy Slovenskej republiky jednoznačne hovorí o tom, že Robert Fico odkorčuloval, ale to už dávno, od sociálnej demokracii, ale podstatné je, že prikorčuloval k mantinelu až krajnej pravice. Toho, čo správne nazývame národným konzervativizmom, pretože ten národný konzervativizmus má samozrejme rôzne stupne. A niektoré tie stupne sú skutočne už extremistické, krajne pravicové, a niektoré momenty v nich sú aj fašizujúce. To treba o tom otvorene hovoriť. Já tady, když už jste zmínil dění okolo slovenské ústavy, respektive okolo potenciálních změn v ústavě, tak rovnou se vás zeptám, je v silách Roberta Fica, aby tyto změny prosadil? My jsme vlastně viděli v těch předletních měsících, kdy mu scházel pouze jeden poslanecký hlas. A nutno poznamenat, že vlastně spousta komentátorů nenaznačovala, že to je možná nejenom jenom jakoby nějaký ideologický boj, jako spíše taktika, jak rozdrobit opozici. A vlastně Robert Fico i získal některé hlasy, zejména od křesťanských poslanců. Zároveň tedy vlastně v těchto dnech, tak jsme se taky dozvěděli o úmrtí jedné křesťanské poslankyně, konzervativní poslankyně Anny Záborské, což možná tu pozici Roberta Fica do dalšího pokusu změnit ústavu na Slovensku, která je avizovaná na september, tak mu může stížit? Teraz začnem od konca. Pani Záborskú nahradí náhradník, nepoznám ho. Neviem, ako je orientovaný tento človek, pretože to je z kandidátky, z kandidátnej listiny a dokonca neviem ani, do ktorej časti toho spektra patrí ten náhradník. Čiže toto posúdiť neviem. Ale treba povedať, že skutočne na zmenu ústavy chýbal vládnej koalícii iba jeden hlas. To bol hlas práve poslanca Ferenčáka, ktorého statočnosť v tomto prípade musím zdôrazniť, ba dokonca ju aj obdivujem. A som veľmi sklamaný z toho, že ďalší poslanci Hlasu, o ktorých viem, že sú jednoznačne, není ani konzervatívni, ani sú není náboženskí fanatici, ani nemajú záujem na takomto type zmene ústavy, že sa podriadili a jednoducho hlasujú. To je aj v istom zmysle hanba týchto poslancov, že si neuvedomili, že táto zmena ústavy mení charakter štátu. To není o dvoch pohlaviach, ako to prezentujú médiá od hora dole, to je zmena povahy štátu. Len preto pripomínam, že o dvoch pohlaviach je jeden z asi 6 paragrafov, najmenej podstatný. A podstatný paragraf je o tom, ktorý definuje v ústave národnú identitu Slovensku na základe kultúrno-etických vojen. Inak to len ako pikošku teda k tomu pridám, že robia to slovenskí tradicionalisti a vydávajú to za slovenskú tradíciu a pôvod ideový to má v Amerike. To je americký konzervatívny koncept, ktorý sa začal presadzovať začiatkom 90. rokov veľmi intenzívne a tam aj získal tento názov, že teda tzv. Kultúrne alebo kultúrno-etické vojny. A my to z Ameriky prenášame sem a chceme z toho urobiť slovenskú tradíciu. No tak to je až humorné. A ešte humornejšie je to, že si to 90% spoločnosti vôbec neuvedomuje. Dokonca ani tej, ktorá je proti zmene tej ústavy. Aj oni stále papagájujú, že ide o problém dvoch pohlaví. To je jeden moment. A druhý moment v tej ústave, v tej návrhu zmeny ústavy je ten, že si robí výhradu z hľadiska európskeho práva.
To znamená, že všetky tie otázky, ktoré tam uvádza, vlastne vyníma z pravidiel Európskej únie, a teda zo zmluv, ktoré sme podpísali, čiže robí akúsi výhradu a otvára tým priestor ultrakonzervatívnemu prúdu. No a teraz, a preto si myslím, že Robert Fico to vie veľmi dobre, to znamená, že on sa vydal definitívne touto cestou, práve tou zmenou ústavy, lebo ak by sa to podarilo, to 20 rokov nezvrátime. A teraz ešte to podstatné pridám. Tá zmena v ústave na ňu bude nadväzovať desiatka zákonov, ktoré budú meniť systém školský, zdravotnícky systém, sociálny systém budú kompletne meniť. Už len tieto tri oblasti, keď zoberiem, to vlastne sa stane to, že v školstve, zdravotníctve, v sociálnych veciach sa stane dominantná katolícka dogmatika. Inak v tom najkonzervatívnejšom výklade, ako nevykladá doktrínu ani Vatikán. Už za Františka nebola takáto interpretácia, ani za tohto pápeža, ale konzervatívne sily na Slovensku chcú do ústavy dostať tú najkonzervatívnejšiu interpretáciu vlastne katolicizmu. Čiže ja by som bol veľmi rád, keby v samotnom katolicizme vzniklo, nazval by som to humanistické hnutie, čiže hnutie humanistických katolíkov, ktorí sa postavia proti. A som veľmi vďačný napríklad poslancovi Františkovi Mikloškovi, že to takto z humanistického pohľadu pochopil a nepodporil túto zmenu ústavy. I když se to nepodaří, i když se teda nepodaří ukotvit v ústavě dvě pohlaví, tak jak by si Robert Fico přál, alespoň podle jeho současných vyjádření, tak ale myslíte si, že ten dopad na ten veřejný politický diskurs na Slovensku může být trvalý a že prostě zkrátka... Keby sa mu to podarilo? I kdyby sa mu to nepodařilo. Keby sa mu to nepodarilo, tak nie, pretože je pravda, a ja som teda patril aj medzi tých, ktorí spustil túto debatu o reálnom obsahu tých ústavných zmien a upozornil som na to, až povedal by som trochu takým nátlakovým spôsobom, že nejde o dve pohlavia, ale ide o oveľa širší diapazon. To sa môžeme dostať až napríklad tam si treba všimnúť, aké sa dáva právo rodičom rozhodovať o množstve výchovných procesov detí. Inými slovami, berie sa štátu základná výchova a dáva sa rodičom a povedzme si otvorene, dáva sa rodičom nie v tých pokrokových veciach, ako je vedeckosť, povedzme, ako sú pozitívne zmeny, ale práve tým rodičom, ktorí povedzme podľahli rôznym konšpiračným náhľadom alebo povedzme istému náboženskému dogmatizmu alebo fanatizmu, týmto sa otvára priestor a štátu sa bere možnosť presadzovať moderné, osvietené, racionálne a vedecky podložené výučby. Môžeme sa dostať až do polohy časti amerických štátov, v ktorých je boj a zákaz výučby evolučnej teórie, biológie, pretože namiesto toho sa to nahradzuje biblickými textami. Tady sa vlastne obrací nějaký moderní vývoj v Evropě a vůbec v západním světě. No áno, je to tak. Ja nerád svet rozdeľujem na východný a západný, aby som bol teda úprimný, pretože tento boj, ktorý tu teraz popisujeme, sa dneska deje naprieč svetom. Putinová politika nie je preto taká Putinová politika, že je východná, ale preto, že je to ruský nacionalizmus, ktorý presne zodpovedá európskemu modelu z konca 19. a z prvých desiatok 20. storočia až do roku 2000, do konca druhej svetovej vojny vládol v Európe tento typ nacionalizmu, ktorý teraz vládne v Rusku. Čiže to není nejaká východná špecifika. Možno východná špecifika je to, by sa zdalo, že je to v 21. storočí. Ale zoberte si americký nacionalizmus dneska. Je tiež v 21. storočí a je to najspiatočníckejšie, čo si vieme predstaviť v Spojených štátoch amerických.